So štartovným číslom 229 máme na trati... Haló, kto je tam? Nechaj ma. Zjeba Hana. Frajda Zakopané už je v cieli. Hana s časom 1 minúta 4 stotiny. Sárka! So štartovným číslom 230 Váželová Sárka, to je štartuje z Marok. Váželová Sárka prišla do cieľa. Sárka! 1 minúta 6 sekúnd 61 stotín. Dobre.